Hovor je realizovaný väznenou osobou a preto môže byť v súlade so zákonom monitorovaný a nahrávaný. Počujem, toto ťa idem... Takže aby sme si rozumeli. Denis, počkaj, ja ťa idem spovedať, lebo ty mi tak uchádzaš. To znamená, že na izbe sú homosexuáli a podľa toho ich dávajú na izbu, aby mohli spolu súložiť. Toto si robia teploškovia na izbe, poďme bokom, ale čo sa týka gengov... No to nepôjdeme bokom, tomu sa chcem venovať, ale povedz mi teda o tých gengoch. A tam tie gengy zabezpečia ten poriadok, tam si tú hierarchiu zabezpečia, tam nevládnu takéto parky. Prečo tie prezervatívy máte v bufete, keď je zakázaná akákoľvek súlož? Ja som bol potrestaný za to, že som mi pri nejakej prehľadke našli časopis Leo z roku 93. Áno. No, ale keď vy v noci budete pocítiť, že tak to si nevšímajte, to oni môžu, ako toho citujem. Počkaj, toto akože normálne ti povedal pedagóg? Dali dokopy ľudí, keď jeden zastrelil niekomu brata a dali ich spolu na izbu. A celé sa to chcelo na ňu zvaliť, až na to, že zabudli, že kamera tam síce namierená nebola, kde ho bili, zabudli na odraz svetla. Vlastne podľa tieňov zistili, že ten chlapec iné na podolenie ho zbili. Zmlátili ho tak, že bol v kome, že ho tam oživovali. Denis, dnes sa budeme venovať téme, ako sú gangy. To ma veľmi zaujíma, homosexualita, a môžeme sa pobaviť aj o tom a môžeme začať témou, ako to vlastne v tých celách vyzerá. Čo sa týka veľkosti, čo sa týka zariadenia, možno počtu ľudí. Takže poďme na to. No takto. A podľa zákona, ktorý si viete dohľadať, má každý odsúdený nárok na 3,5 m štvorcového voľnej plochy. No, pardon, ne voľnej plochy, 3,5 m štvorcového plochy. 3,5 metra. Ako si to zabudlo povedať, že vrátane zariadenia, vrátane postele, vrátane skrinky, stoličiek a stola. Tu je taký paradox, že vy keď dáte psa na metrovú reťaz, pri vypočítaní obvodu kruhu, ktorý pes môže teda obsiahnuť 100 metrov reťazov, to je Rudolfovo číslo je 3,14, takže 3,14 metra by mal ten pes metra štvorcového, tak by vás zavrli za týranie psa. Lebo musí mať nejaký výbeh, musí mať niečo. To je na jednej strane, že išli by ste do basy, keby ste ho dali na metrovú reťaz. To si môžete zistiť, to je úplne legálne. Zisťoval si to? Máte na to paragrafy. Týranie zvierat. Napríklad vy toto spravíte a potom nás dajú do basy, kde vám identický priestor dá sám štát úplne legálne. A my sa nebavíme o identickom priestore, lebo hovorím, keď si teda z toho 3,5 m štvorcového odrazate posteľ, ktorá má, ja neviem, 1,80 m alebo 2 m krát pol metra, alebo koľko sú tie štandardy posteli, odrazate si tú skrinku, na ktorú máte na rok, ktorú musíte mať. Potratáte si aj umývadla. Tak je to čistá katastrofa. Svojho času sme boli na cele, ktorá mala 31,5 m štvorcového 9, čo vám presne vychádza. Ale vrátane umývadiel. Ako si sa zabudlo na to, že tie cely majú klemby, lebo to je stará budova. Takže tá klemba znamená, že niekde v metre sa vám tá stena zvažuje smerom donútra. Takže vy naozaj nevyužijete tú podlahovú plochu, lebo tú skrinku ani to nič tam nedáte, lebo tá klemba vám v metre sa dvíja, čo vám zužuje priestor. Takže reálne tam bolo, aby som im neukrivdil, tak tých 30 m štvorcových, 29 m štvorcových. Keď tých 9 ľudí tam dáte, to si predstavte si plochu 31 m štvorcových, čo je taká malá izbička, alebo taká obývačka. Na jednu stenu dajte 3 umývadlá, potom si dáte 4 skrinky, popri stenách si dajte postele dvojposchodové, tu už máte zapratané, alebo 4 dvojposchodové postele, potom tam dajte ešte jednu posteľ, takže tu už vlastne nemáme vôbec miesto, potom dáte stolík a stoličky, nemáte šancu sa pohnúť. Keď tam prišiel rozdávať pedagóg poštu a všetci sme sa postavili, alebo v rámci slušnosti sa postavíte, keď tam príde pedagóg. Tak bol som z toho hotový a povedal, že ty kokos, že to je čo? Ja vám poviem, preplnená električka. Ale ako samozrejme stále sme na tom lepšie ako nejaké krajiny tretieho sveta, kde je v takýchto celách natlačených 20-30 ľudí. To by ani nebol problém. Že tých 20-30 ľudí môže byť XY času vonku. Vy máte nárok iba na hodinu výchádzky. Nič viac, nič menej. Takže si vlastne s tými 9 ľuďmi na celý deň, okrem tej hodiny, kedy máte nárok na vychádzku, áno? Presne tak. Alebo mimo času, keď teda idete do práce, alebo idete ľudia do práce, takže sa to tam vlastne
akoby vypracovať alebo vykludniť. Aká je hierarchia? Denis, toto je zaujímavá vec. Ja ti budem dávať otázky, aby sme to trošku do toho vniesli tú dynamiku. Samozrejme, že... Keď sme v téme, aby som teda dokončil. Vy máte nárok na tú hodinu vychádzky denne. Najmenej, tak to hovorí zákon. Najmenej. Rozumieme tie slovu najmenej? Áno, rozumiem. Dobre. Takže vy idete na vychádzku, ona sa tá vychádzka vyhlási sa stretnem o 9:00, kým vás pootvára, kým príde pre vás je 9:10, kým vy prídete na tú vychádzku reálne von, tak je 9:15, ale už o tej 10:00 vás bere hore, lebo však o 9:00 bola vyhlásená tá vychádzka. To nikoho netrápi, že vlastne vás celý nevyťahli, lebo keď všetky tie celý pootvára, tak to trvá, však ja berem. Tak prosím, povedzte, že či 45 minút je najmenej hodina. Takže 6 z toho vám zoberú. Takže nie sú dodržiavané tie časy na vychádzku, áno? Viem vám povedať príklad, keď chlapci boli 20 minút na vychádzke, 25-30, lebo že proste ten referent nemá čas. Ale dobre, nebudem zase hádať všetky do jedného vrta, sú aj korektní, sú takí, čo vás nechajú aj o tých 5-6 minút dlhšie. Ale kurne, keď je raz povedané najmenej hodinu, tak nech je to najmenej hodina. Neber mi ani tých 5 minút na tom slnku, lebo pre mňa to je strašne veľa. Áno. Vidieť to slnko, vidieť tú oblohu, vidieť niečo iné ako šedivé priestory celý. Ako tú kamennú studenú dlážku. Ako tu pleseť na tých oknách, na stenách. Áno, viem si, Denis, predstaviť, že pre teba je každá minúta úplne iná ako pre tých ľudí, ktorí sme mimo toho priestoru, kde si ty. Vieš, čo ma zaujíma tá hierarchia na izbe? Keď vás je 9, tak predsa máte každý svoje potreby, máte každý svoje fyzické nejaké úniky a jedno s druhým, aby som to povedala slušne. Aká je tam vôbec hierarchia toho, kto, kedy, kde, ako sa bude hýbať napríklad televízor, kto kedy bude pozerať? Povedz mi o tomto niečo. O tom, keď ste 9 na tej cele. Musíte byť set sakramensky lojálny a set sakramensky prispôsobivý. Dá sa povedať, že aj ten najväčší krúťas musí jednoducho sklopiť uši? Ale to není o žiadnych krúťasoch. Tak ale sú tam predsa, ale ako Denis, ale nehovorí mi, že sú tam všetci baránkovia. Keď vás dajú 9 na izbu, tak všetci ste tam úplne takí, že krotučky a s pokorou? No práve, že áno. No nehovorím, že všetci, ale tam neviem, sú určité izby, kde si niekto niečo dokazuje, kde sa akože niekto snaží byť viac ako niekto druhý. Ale nie, takto by ste to dlho nikam nedotiahli. Vy musíte byť naozaj korektní k druhým a musíte troška to ego svoje znížiť. Lebo ja som tu není sám. A tie ľudia, s tými ľuďmi trávim deň a netrávim. Ja ich nestretávam raz za 5 minút vo výťahu. Jasné. Jednodenne som s nimi. A nech tí ľudia sú mi akokoľvek málo sympatickí, tak rešpektujem ich potreby. Neviem, toto nejak ako keby ono to ide samé, samozrejme, keď niekomu treba na vecko rýchlo, ale máte samozrejme iba jednu toaletu a 3 pisoáre. Áno. Takže musíte sa nejak zosúľadiť, ale dá sa to ako... Ono po tom čase, vy už viete, kedy napríklad raňajkové, kedy má potrebu, kedy asi ide, viete sa zosúľadiť. To už je také... Ono to... Viete čo, poviem, a pretože nikdy som to, alebo poviem ti, nikdy som to takto neriešil, že kto, kedy, čo, ako a pernamentky a teraz poradovník a... Jasné. Nie proste... Ide niekto, prosím ťa, pohni si, treba mi, tak ide, nevysedáva tam, telefonuje tam, prepáčim do toho záchodu. No tak tam sa nedá telefonovať, že? Nedá, ale myslím tak, že to sa tak hovorí, že obrazne povedané. Okay. Tam netraví deň, nečíta tam noviny. Áno. A tak, ale... Takže nejaká hierarchia? Všetko je to o ľuďoch a o vás. A vy keď sa s nimi nestotožníte alebo nenabehnete na ten systém, tak tam nemáte čo robiť. Tí ľudia vás sami vypúdia. Chápete? Dalo by sa povedať, dám ti možno takú sugestívnu otázku, ale dalo by sa povedať, že práve život s 9 ľuďmi na celé, možno niekoľko rokov, toho človeka ovplyvní tak, že môže z toho čerpať potom aj na slobode? Alebo máš tú skúsenosť, pretože máš určite spätné väzby aj od tých mužov, ktorí už boli prepustení. Alebo je to naozaj len to dočasné, že keď si vo väzení, tak sa budeš správať takto, ale potom opustíš tieto bohovské návyky a spadneš do toho znova. Takto teraz si povedala, že mám nejaké skúsenosti od ľudí, ktorí teda už boli na slobode. Veď to je taký paradox, že vlastne
tí, čo sa búchali do prsa, jasné, budem ti pomáhať, čak budem ti písať a toto. Neskutočne som sa v ľuďoch sklamal, nikto, zabudli. Ako aj chápem, snažil sa zabudnúť na tento život. Ale aj takým, čo som naozaj veril, som si myslel, že teda bude korektne, tak 1-2 listy a potom akože spadla klec. Takže vy ste tu pre nich ako keby ja neviem, a pritom to ľudia sami zažili, boli to nie sú, že niekto toto nezažil, s niekým, s kým ste trávili ten čas, s kým ste si rozumel, lebo však viete sa trafiť povahy. Sú ľudia, ktorým naozaj veľa väzňov je takých proste až odporných, proste sú to hnusní ľudia už z pohľadu. Potom sú fakt aj chalani, čo majú určité hodnoty, čo ctia určité zásady a tak ďalej. Ale stretol som sa, a to viem povedať z vlastnej skúsenosti, na 99%, že samozrejme a odtedy ako ich prepustili nič. Prečo si myslíš, že to tak je? Vieš, že napríklad možno, že čakáme pochopenie od tých ľudí, ktorí sú vonku, ale vlastne aj tí, ktorí vychádzajú z toho prostredia a majú tú osobnú skúsenosť, tak sa od toho dištancujú. Prečo si myslíš, že to tak je? Majka, to by ti museli len povedať, to ti neviem. Ja len, že či si teda... Môžem len hádať, môžem len typovať. Čiže len domnienky. Dobre, takže to necháme tak. Môj názor by bol taký, alebo moja domnienka by bola taká, že proste budú sa snažiť na to zabudnúť, budú sa snažiť to vytesniť. Toto nechodíme na dovolenky, toto nemáme za dobrotu, toto je vlastne trest. Ten trest veľa ľudí nezvláda, to si povedzme na rovinu, veľa ľudí musí byť na tabletke, veľa ľudí musí niečo užívať, alebo proste tú realitu si nejakým spôsobom skresliť, lebo to nedávajú. Ja som v živote žiadnu tabletku nezobral a nezoberiem. Obrazne povedané si ten trest chcem užiť. Toto mi vysvetli. Vysvetli mi vetu, chcem si užiť trest. No, chcem si užiť. No, tak daj nám viac, lebo toto určite... Akože... v realite, prečo mám tu teraz poletovať, nadopovať to tabletkami a poletovať to ako vtáčik, lebo toto psychicky nezvládam? Nie. To psychicky zvládnem, lebo budem natoľko silný človek, že takáto situácia ma nezlomí. Takže chceš čeliť tej realite? Sú ľudia vo veľa horších situáciách a zvládajú to. Chceš čeliť tej realite a chceš si v tom zmysle, hej, že chceš, aby tá realita prebehla naozaj v tej skutočnosti a autentickosti. Denis, vieš čo, napadlo mi, prečo si sa práve ty rozhodol, že vyjdeš s tou kožou na trh? Každý tu len rozpráva o tom, ako keď vyleze na slobodu, o tom povie, o týchto všetkých, lebo teraz, čo sme prebrali, to je možno 5% toho, čo chcem povedať. To každý rozpráva, ak poukáže na to otrokárstvo, jak sa tu vlastne zneužívajú väzni, a ako to nepôsobí a ako aj bijú väzňov, to som tiež zažil, to väčšinou takých malých chlapčekov, na takých sa odbavujú. Ako ten systém nefunguje. A potom, ako som povedal, ako náhle výjdu, tak sa to snažia to vytesniť, tvária sa, že tu neboli tých kamarátov, čo mali, a ktorých v živote nezradili, tak na nich zabúdajú. A práve tí ľudia, čo tu sedeli, tak vedia, o čom to je. Vedia, že proste ako ste tu odkazaní na tú rodinu, na tú pomoc, na tú blízkosť, lebo ja by som to bez rodiny neviem ako dával, či im doteraz ďakujem. Bez návštev, na čo sa tu mám tešiť? Že zajtra vyjde slnko, ktoré pre mňa nesvieti, alebo že bude pršať, to pre mňa neprší. Naozaj to takto cítite, že proste ten mesiac ani to slnko pre vás není. To nie je pre vás. To vlastne to je len niečo, čo prejde po oblohe a zajde. Ale teším sa na to, že po mesiaci si nevystískam, lebo kontaktné návštevy sú tak raz za pol roka, tom za určitých pravidel. Že si to svoje dieťa uvedím za sklom, alebo tých svojich blízkych, že sa s nimi porozprávam, že proste ako keby nasajem tú slobodu, lebo bavíte sa o vonkažku, bavíte sa o tom, čo, ako vidíte tých svojich blízkych. A to som zatešil, a to rátate dní do tej návštevy, aby to už bolo, aby ste ich videl. A to tiež to je chore, mali by tu byť kontaktné návštevy pravidelne na deň, na týždennej báze, raz za mesiac. Ani neviem na to, malo by to byť tak, kto chce za vami príde, prečo by to mal byť v určený čas, v určenú hodinu, v určený deň,
v pracovné dni, keď vaše deti chodia do školy, keď tí vaši blízky pracujú. Áno, počkaj, Denis, ale tu ťa zastavím, pretože obyčajný občan nevie vôbec, ako to funguje, čiže návštevy rozoberieme ako samostatnú vec, ale ja sa vrátim ešte k tomu, čo si... Teda. Nevadí, ja ťa len budem proste nejakým spôsobom navigovať, ale to, čo si povedal, že... Prepočítavam. Aha, varun. Že navigáciu prepočítavam. No, prepočítavaj. A to, čo som... Oddychni si chvíľu, napísať, daj si glga kávy, lebo teba zastaviť a skočiť ti do reči. Ale viete ma navigovať smerom na Slovu? Nie len tebe skočiť. Ja by som to vybral tým smerom len. Je, Minečku, no s tebou rozhovor, tak nie, no. Ja som vlastne mala pustiť reproduktora. Tak odľahčíme to. Jasné, že to odľahčíme. Ale no, vieš čo, reklamu. Na čo by si želal reklamu? Čo? Čo by si chcel zreklamovať? Na odľahčenie tých ťažkých tém, lebo naozaj hrabeme sa v ťažkých témach, hrabeme sa... Ale veď o tom to je. V ťažitkoch, ktorý by nikto nechcel mať. Hrabeme sa vo veciach. O tom to je, o tom je celý tento rozhovor, je presne o tom. Samozrejme, že budem rada, keď takýmto spôsobom vstúpiš do toho a odľahčíš to. Vieš čo, ja som sa rozprávala s ľuďmi, ktorí sú už po treste a po dlhých trestoch. A majú spoločnú jednu... Majka, prepáč, čo je to dlhý trest v ich ponímaní? Dlhý trest. Mám rozhovor aj s chalanom, ktorý je vonku po 11 rokoch, po 15 rokoch, po 4 rokoch, je ich viac. Dobre. Je ich viac, akože naozaj, keď človek hľadá, tak samozrejme nájde, takže tí ľudia nejakým spôsobom som ich pritiahla. Ale chcem povedať inú vec. Všetci majú jedného spoločného menovateľa a tým je strach. A oni mi to priznávajú úplne na rovinu, že boja sa, keďže oni vlastne sú pustení skôr, tak vychádzajú vonku s podmienkou. A faktom je, že sa boja. Boja sa, že niekto im nastrčí. A vyslovene bola jedna výpoveď, ktorá hovorila, že bojím sa, že mi policajti nastrčia niečo do auta. Nebudem hovoriť konkrétne čo. Alebo že ma zase zastavia a budú chcieť, aby som vypovedal proti tomu a tomu a tomu. Takže je tam ten strach a preto tí ľudia, i napriek tomu, že hovoria, že pokiaľ sú uväznení, tak keď pôjdu von, budú rozprávať, tak mnohí sa rozhodnú, že budú mlčať. Aspoň teda v tých prvých mesiacoch, možno že rokoch. Ja cítim teda tú obrovskú odvahu, ktorú ty máš. Si vedomý aj nejakých následkov, ktoré by to mohlo mať? Samozrejme. Ale takto, mám sa bať povedať pravdu. To už potom ako by som hlboko klesol. Keby som sa bal povedať to, čo sa tu naozaj deje a čo mám v hlave dlhodobo a proti čomu bojujem dlhodobo všetkými sťažnosťami a neviem, či má nemá to absolútne žiadny zmysel. To, keby ste klopali na dvere, ktoré sú 4-krát zavreté, ešte aj pomaly chránené pitbullami a alarmom. A áno, samozrejme, som si to úplne vedomý, môžem strašne veľa stratiť, ale tak kto sa bojí, nechodí do lesa. Nie? Toto budeme naozaj len vyplakávať a tvariť sa, Ježiš, áno, preto my tu nikdy nič nevybojujeme. Preto my túto vo väzení ideme stále do horších a horších a horších podmienok, lebo to keby sme sami postavili, žiadne nič brutálne, len proste postaviť sa za správne, žiadne túto zapalovanie alebo niečo, alebo proste napríklad jedna silná forma hladovka. Držím hladovku za toto a za toto. A nikto mi nemôže povedať, že za toto, čo držím hladovku, že to nie je pravda, alebo že to nedáva zmysel. Ale toto vy to len poviete, že by ste také, že poviete, to len tak hovorím náznak. Ale vám to prebehne hlavou. Už vás niekto nabonzuje, že to chcete robiť, už ste izolovaní, už si niekto vymyslí, že vy tu idete robiť nejakú zboru, nejdete. Vy len chcete dosiahnuť reálny a normálny stav veci, bežný. Ja tu môžem rozprávať o tom, lebo všetci sú hrdinovia na výchádzkach. Áno, jasné, dajme sťažnosť, neurobí to nikto. Denis, ja mám za vás bojovať, keď vy ste s prepáčením posraté baby, ktoré sú schované v dieročkách, ktoré len majú plnú hubu reči, ale reálne neuskutočníte nič, tak za teba ja bojovať už naozaj nebudem. A toto, áno, nech ma potrestajú za pravdu. Jak som vám hovoril, že vtedy som bol v tej diere, som sa tam smial a pôjdem za to ďalších 20 krát do diery, lebo som povedal svoj názor. A za tým si stojím. A to teraz aj ma tnútili, že to odvolať. Ne, hovorím, som to povedal a za tým si stojím a poviem to vždy. Tak aj za to nech ma potrestajú. Ale ja nerobím nič, čo by bolo protizákonné, že by som klamal alebo niečo hovoril neobjektívne. A ešte chcem byť taký objektívny, že si to viem vykecať s tou druhou stranou. Nech príde nejaký riaditeľ, nech príde nejaký zástupca. Preboha, rozprávajme sa. Ja vám podložím dôkazy. A nič, čo hovorím, není to z môjho brucha. Mám na to papiere, mám na to dokumenty, ktoré sa dajú tiež jednoducho vytiahnuť. A ďalšia vec je mi jasné. A
toto viem, tiež kamarát mal takú istú skúsenosť, že mu policajti podhodili niečo. Či mu som neveril, hovorím, ty ma šálíš, ty ma klameš. Ne, naozaj. A potom mi to ukazoval papier, naozaj mu podhodili niečo. Ja som si vedomý, že keď ma prepustia, čo raz príde, tak po mojom tele budú tie červené bodky, tie zameriavače, že sa budú snažiť niečo, proste aj to, čo nespravíte, alebo budú sa snažiť vás vrátiť, lebo však samozrejme... Prečo, Denis, ale prečo sa budú snažiť? Mňa sa nepýtaj. Pýtaj sa systému. OK. Lebo tým pádom, že vy už ste raz pochybil. Keby som náhodou, zoberme si, niekto ma napadne, ja sa budem brániť, dám mu 2 facky. Dojdu policajti, komu budú veriť? No jasné, trestané, jasné. Poviem, však ja som sa bránil, tu ma človek napadne. No jasné. Vy už tými predsudkami ste odsúdení. Rozumieme sa? Jasné. Áno, tá stigma ostáva. Na základe tohoto sú chlapci odsúdení. Boli napadnutí, 4 páchatelia ho napadli, lebo si chránil frajerku. A nakoniec sa pomenili výpovede, ten chlapec dostal 22 rokov, lebo sa bránil. A keby ste videli jeho fotky, aký bol zbitý, a z tohto zbitého chlapca spravili útočníka, čo asi jeden nezautočí na 4, ale skôr 4 na 1, ne? Celý rozhovor je k dispozícii na Hero. Odkaz do klubu predplatiteľov nájdete v popise pod rozhovorom. Do pozornosti dávam aj uzavretú skupinu na Facebooku Talk Slow Group. Stačí, keď mi pošlete žiadosť a ja vám ju obratom schválim. Majte sa krásne, užívajte si svoju jedinečnosť a ja sa na vás všetkých teším, či už osobne, alebo pri počúvaní ďalšieho rozhovoru v podcaste Talk Slow.